Ahoj svet, ja som Myškin a hráme Clash Royale. Ideme šerovať, ideme pozerať jeden replay a to je cez zrkadlo dvojitý Goblin Barrel a skúšam nové balíčky kariet, pretože s celosvetovým spustením tejto hry od 1. marca aj na vašich Androidoch sa budete všetci môcť hrať túto hru. Vidíte, išiel na mňa súdok. Nemal som dobrú kartu na to, aby som niečo iné použil. To vlastne prvýkrát, čo mi v tejto hre niečo ublížil. Zjavne sa mu to páčilo, ale tak stále mi chýbali nejakých pár stoviek života z budovy. Táto hra je výborná v tom, že musíte rozmýšľať a musíte veľmi dobre rátať elixír, ktorý míňate vy a ktorý míňa súper, sledovať aké má karty a stále musíte rátať s tým, že niečo z jeho rukáva nemuselo vybehnúť ešte a niečo si tam ešte môže nechávať. Najväčším prekvapením pre mňa z jeho strany bol, ktorý za chvíľku príde, dvojitý Goblin Barrel, to znamená cez kartu, ktorá sa volá zrkadlo. Bude skákať ešte jeden Goblin, síce s nižším levelom, presne tie levely, ako sa znižujú, z hlavy neviem, ale vidíte, odkedy som videl, že má Goblin Barrel, tak som si vždycky nechával protikartu, ktorou je v tomto prípade Fireball, alebo teda môžete mať Sheepy Arrows, ale tie nemám, tie som vymenil za Knighta, rytiera, krajšieho bratranca, Barbariana z Clash of Clans. Hral som tento SimCity deck balíček kariet s budovami, ktoré generujú jednotky a to je tento náhrobný kameň a potom ten domček, goblinský domček. A stále som nevedel teda, že čo na mňa ešte môže iné zahrať. Myslím, že Hoga som nevidel až do úplného konca a urobil to prešíbanie veľmi šikovne, vymyslel na mňa takú pascu, ktorá mohla byť dosť nebezpečná a to hlavne vtedy, keby som spanikáril na neho, pretože by som minul elixír nesprávnym spôsobom a tým by vlastne získal úspech. Takže trošku sa pri mne prerázal, pretože som hral veľmi takticky, nemíňal som najvyššie. Teraz prichádza Goblin, Hog Rider a ja by som mal postaviť niečo proti nemu, ale ja som tam mal dve veže, takže prišli dva súdy a jedným fireballom dole. Ups, to je nešťastie. To sa práve nepodarilo, že si povedať, že vždy som mu tými oštepármi načínal jednu aj druhú väžu a stále som hľadal spôsob, akým sa vyhnúť jeho protiútoku. Nemal celkom dobré pušerské útoky, teda teoreticky nemal zlé karty, ale nikdy ich nezložil do takého útoku, ktorý by ma ohrozil. Mám dosť defenzívny balíček, ale tak všetko sa dá prekonať. Opäť príde Hog Rider a v tejto chvíli som si ho vôbec nevšimol, dokonca mal freeze, že keby toto zahral trošku skôr, asi mu neprišla dobrá karta, som ho vždy nutil niečo iné zahrať, tak by bol z toho dosť nešťastný. Pozrieme si ešte jeden meč a zopakujeme dôležitú informáciu, že Clash Royale je dostupný od 1. marca na všetkých zariadeniach, bude celosvetové spustenie. Nemusíte sa báť toho, že by ste z nejakého dôvodu príľami meškali za tými, ktorí začali hrať trošku skorej. Čo sa týka pohárov, tak bude pohárový reset, pravdepodobne z tých najvyšších ligách určite. A čo sa týka kariet, tak ste pozreli nejaké videa nejakých youtuberov, tak vidíte, že stačí možno 4-5 tisíc eur a máte to ako majú oni, samozrejme žartujem. Bez problémov, je to hra free to play, nemusíte nič platiť. Môžem vám povedať, že v tejto fáze hry, ako som ja momentálne na týchto mojich dvoch účtoch, lebo hrám dva účty, aby som jednak to trošku otestoval a potom táto hra je nastavená takým spôsobom, že za každú nejakú výhru dostanete truhlicu, ktorá sa odomýka nejaký čas, máte iba 4 miesta na truhlice a tá hra vás dosť zákerným spôsobom núti do nej investovať skutočné peniaze, ale na to sa ja môžem vyprdnúť, ja to hrám obidva účty iba na bonusy. To je denný bonus za 10 hviezd z multiplayeru, tam dostanete nejaký gem a nejaké mince, tak v tejto fáze hry po tých pár mesiacoch cítite, že ten vysoký level jednoducho budete musieť zaplatiť za peniaze. Táto raketa bola dosť nešťastná, pretože mohol mi odstreliť z nejakú väžu a neurobil to, čo je jeho zásadná chyba a pravdepodobne to oľutuje. On na raketu minul 6 elixíru, ja som tedy vedel, že musím poslať svojho Hoga, vyškrával tam ešte nejaký elixír na mňa. Rytier obkolesený kostrami, leriovcami, jeden bomber, ktorý má splash damage, tu si to rozdali chlapci 1 na 1 spolu s pomocou mojej veže
Veľmi zle položený bomber, pretože rovno si nabehol pod meč, mal ho teraz, by som ho niekedy púšťal niekde z boku, aby som zobral toho bombera prípadne dole, takže toto mu vôbec nepomohlo na dobrej nálade. Ja som vedel, že jedna väža pôjde definitívne dole, či už fireballom, alebo sa tam k nemu nejako preštrikujem. Stávam mu tam pomničky, aby vedel, že keď pôjde útočiť Hog Riderom, že si ho nejakým spôsobom ešte podám. Teraz to skúšal, to je vopred márny predhatý boj bez ďalšieho kúzla, bez nejakého frízu alebo rageu alebo nejakej inej kombinácii, to nepôjde. Chamrať útočí z pravej strany, vedie ju Hog Rider a tunak sa pravdepodobne zdal a prestal hrať, proste vypol sa a nechal mi 3 hviezdy, takže ja mu ďakujem za to veľmi pekne. Ďakujem aj vám, vidíme sa čoskoro 1. marca v hre Clash Royale. Táto hra umožňuje organizovať turnaje, takže pravdepodobne budem pravidelne nejaké turnaje organizovať a budeme spolu hrávať. Bude možné navoliť, tie turnaje budú mať pravidlá, že budú nejaké maximálne levely kariet, takže malo by to byť dosť vyrovnané. Teším sa na nás, vidíme sa čoskoro aj s touto hrou, majte sa pekne, čau.